pátranie po nezvestnej dcére. Prosím, Iva, si to ty? Ich zavedie až do ďalekej Indie. Nevideli ste ju? Oslobodila sa od teba. Telo bolo niekoľko dní v rieke. Iva nie je mŕtva! Nie je mŕtva! A prinúti veriť v nemožné. Iva! Stratená v Indii. V pondelok o 20:25 na Pluske.